V našej sérii rozhovorov s novými poslancami budeme pokračovať s ďalším poslancom, ktorý aj keď teda nie je nový, je taký staronový, ale som rád, že môžeme pred kamerou privítať dnes poslanca Petra Kmeťa. Tak vítaj u nás. Ďakujem pekne za privítanie. A skôr ako teda začneme sa rozprávať o tvojom poslaneckom mandáte, skús sa nám tak trošku profesne predstaviť, aj odkiaľ si teda, odkiaľ pochádza, či si Žarnovičan originál, čo si vyštudoval, čo si prešiel profesne a podobne. Áno, je úplne jednoducho. Narodil som sa v Novej Bani, ale od narodenia žijeme v Žarnovici. Študovali sme v Žarnovici základnú školu, základnú umeleckú školu. Strednú školu som študoval v Banskej Bystrici, vysokú školu v Žiline. Po ukončení vojenskej služby po vysokej škole som sa vrátil do Žarnovici a mám tu trvalý pobyt od narodenia, teda pracujem v spoločnosti Bendor Sandrick súčasne a je zaujímavou alternatívou v mojom živote alebo zaujímavým pohľadom na môj život je skutočnosť, že začal som svoju kariéru v spoločnosti Bendor Sandrick po ukončení vysokej školy. Medzi tým som vystriedal bankový sektor v Poštovej banke a Všeobecnej úverovej banke som pracoval dokopy 13 rokov v pozíciách malého stredného klienta a firemného bankovníctva. Pracoval som aj v vodohospodárskom podniku, štátnom podniku Vodohospodárska výstavba a pracoval som potom v prírodných rodových kúpeľoch Číž, kde som sa vrátil po tejto ceste manažerských pozícií som sa vrátil do spoločnosti Bendor Sandrick a pracujem tu ako obchodný riaditeľ. No čakal som teda, že ako skončíš, lebo si začal, že začínal som v Bendorfe a čakal som, že či povieš nakoniec, že končím. Pokračujem ďalej v Bendorfe a v podstate, čo sa týka komunálnej politiky, 12 rokov som robil poslanca, predsedu finančnej komisii a člena mestskej rady. Takže také skúsenosti s komunálnou politikou a merím, že mnohí ľudia ma poznajú a jasne. Poznajú aj moju prácu. Medzi časom si mal teda prestávku, tak ja sa ťa opačne spýtam ako tvojich predchodcov, prečo si mal v tom poslaneckom mandáte prestávku, prečo si tam teda nekandidoval? V období, pokiaľ som pracoval v bankovom sektore, som sa musel odsťahovať alebo chodil som pracovať na týždňovky a býval som v Bratislave. Veľmi ťažko bolo dochádzať na zasadnutia mestskej rady, veľmi ťažko bolo dochádzať na zasadnutia mestského zastupiteľstva a tak som sa musel niektorých činností vzdávať. Vzdal som sa aj mojej obľúbenej činnosti a to bolo volejbal, kde som dosiahol celkom pekné úspechy aj pre mesto Žarnovica a základnú školu. Neskôr som pôsobil ako rozhodca volejbalovi. Aj tejto činnosti som sa musel vzdať, lebo pri výkone tejto práce vo Všeobecnej úverovej banke bolo to dosť náročné a časovo stresujúce. Nedalo sa to všetko zladiť, tak som sa určitých činností vzdával. Možno aj tak v pozadí potreboval som si troška oddychnúť od komunálnej politiky. Či teraz budem rozoberať tieto dôvody, prečo a za čo, nie je to také tak potrebné. Áno, jasné. Dobre, teda prvotne pred tými, teraz neviem, koľko si to povedal, že si bol prvýkrát v politike, si teda prečo išiel do komunálnej, čo ťa na tom lákalo, alebo teda študoval si, mal si nejaký taký odbor alebo semester, kde by si nejakú politológiu alebo niečo obdobné. Vôbec. S politológiou, s politikou mal som nulové skúsenosti, keď som vstupoval do komunálnej politiky. Tak o to viac ma to zaujíma, čo ťa tam ťahalo? Posledné volebné obdobie primátora Dušana Gregera som sa stal poslancom. Mm-hmm. Čiže pred 16-tými, 17-tými som sa stal rokmi. Poslancom. Mm-hmm. Dve volebné obdobia Dušana Gregera som bol poslancom. Jedno volebné obdobie. Ešte za neho, hej? Jedno volebné obdobie primátora Kamila Danka som robil poslanca. Aha, a čiže, potom prišlo to... Čiže skoro 20 rokov to už je ako si pôvodne vstúpil. Prvé volebné obdobie bolo také len dvojročné alebo krátkodobé. Neviem, ako sa to tam, čo sa tam dialo, to už presne nepamätám. A následne išli ucelené 4 volebné obdobie, 4 roky, jedno volebné obdobie, druhé volebné obdobie a tretie volebné obdobie. No dobre, no ale teda čo ťa tam ťahalo do tej politiky? Prečo si teda Dostal som pozvanie a dostal som aj také určenie. Dostal som pozvanie od kandidáta, bol to Milan Šovčík, ktorý chcel vtedy kandidovať za primátora, tie voľby neúspel.
A tak som vstúpil do tejto politiky, že niektorí ľudia ma požiadali, poď s nami, budeme robiť komunálnu politiku a budeme sa starať o naše mesto z pozície poslanca. Mm-hmm. No, ale... Privítal som to, bolo to niečo nové a mohol som si rozšíriť svoj obzor. Aha, očividne sa to chytilo, života. Lebo teda asi by si bol pokračoval, keby si teda pracovne nebol mimo v tom období. Áno, ale pokiaľ nežijete v danom meste a musíte cestovať na týždňové turnusy za svojou prácou, je ťažké robiť komunálnu politiku, lebo vrátite sa na víkend domov a venujete sa svojej rodine. Aj a sa... ujde vám veľa, no, to som ujde povedať, veľa, veľa povinností, prehľad. Veľa pohľadov, čo sa v tom meste dialo za to obdobie. Uh-huh. Dobre, no tak poďme teda k súčasnosti. Kandidoval si aj teda za primátora, to si necháme ešte na potom, ale teda poďme ešte v tom poslaneckom smere. Čo si tam a prečo si v tomto volebnom období kandidoval a čo si tam v úvodzovkách sľuboval občanom? Aký si mal volebný program, sa inak môže spýtať? Môj volebný program bol primátorský volebný program. Tam som sa zaoberal ako... ja neviem, transparentným hospodárením mesta, čistotou v meste, vzdelávaním v meste, komunitným životom a kultúrnym životom v meste. A špeciálny program ako poslanec som nemal. Hej. Ale povedal som si, že pokiaľ budem kandidovať a vytvorí sa dobrá skupina, získam dôveru a vytvorí sa dobrá skupina poslancov a dokážeme viesť správnym smerom, tak pôjdem za toho poslanca. Získal som počet hlasov a som poslancom. Čo budem robiť ako poslanec v meste, alebo čo budem presadzovať ako poslanec v meste? Práca poslanca je jasne definovaná v zákone. Čo poslanec, na čom môže participovať, čo môže robiť a čo by mal robiť. Hej? Po väčšine poslanci rozhodujú o rozpočte mesta, o nakladaní s majetkom mesta, o voľbe hlavného kontrolora a podobne a podobne a podobne. Takže tieto veci chcem robiť transparentne a mám také predsavzatie, že by som, pokiaľ zdvihnem ruku za nejakú vec, aby som ja bol presvedčený, že tá vec je správna pre obyvateľov mesta a všeobecne pre mesto, tak sa budem spýtať a budem otvorene sa spýtať všetkých dotknutých ľudí, organizácií a ostatných, ktorí predkladajú dané žiadosti, predkladajú dané návrhy, aby sme mali naozaj a skutočne všetky informácie a mohli sa jedinečne a správne rozhodnúť. Všetci vedia, že nemám problém zdvihnúť ruku, povedať a spýtovať sa. Možno to pre niekoho je otravné, ale som raz taký. Keď budeme nakladať o majetku mesta, budem sa spýtovať, prečo za túto cenu, prečo za týchto podmienok. Keď budeme schváľovať rozpočet mesta, budeme hľadať riešenie, aby sme ho spravili čo najlepšie, tak ako sa patrí, samozrejme v zmysle zákona. Dobre, tak prejdeme na tú otázku primátorskú. Prečo si sa tentokrát prihlásil, alebo teda uchádzal o kreslo aj primátora? Historicky sa dýchalo v Žarnovici pred každými poslednými voľbami, že idem kandidovať. Nikdy som to nepovedal, ale v podstate som sa o to zaujímal. Rozhodol som sa kandidovať až toto volebné obdobie preto, alebo mi povedala rodina, že môžeš. Vzdávate sa s touto funkciou, sa vzdávate rodinného, osobného života. A pokiaľ ma podporila manželka a podporili deti, že otec môžeš, tak som povedal, idem. Bola to pre mňa výzva, bola to pre mňa skúsenosť, výsledok je taký, aký je, akceptujem a žijem ďalej. Nebol som nikomu zaviazaný, nikomu som nič nesľúbil, takže moja kampaň bola úplne voľná a bola postavená na priamej čistote k voličovi a starostlivosti o mesto. A nehľadal som nejakú senzáciu v kampani, nerobil som protikampaň, nerobil som konfrontačnú kampaň. Očakával som, že ľudia hľadajú už také v úvodzovkách dobro v politike. Dobro skončilo na druhom mieste. To je tak na uvoľnenie tohto rozhovoru, ale ja si myslím, že tak, ako to dopadlo, ja to akceptujem a ideme ďalej. To znamená, že keď ťa v úvodzovkách uvoľnila rodina, tak pravdepodobne ťa uvoľní aj o 4 roky, o 3 roky, teda budeš kandidovať opätovne za primátora teraz? Ja si nedúfam povedať, čo bude zajtrajší deň. Aha. Ja si nedúfam povedať, čo bude o týždeň, o rok, o mesiac. A dneska je situácia na svete
zemeguli, nejaká taká ale zvláštna v niektorých veciach. Tieto záležitosti tohto, a zdravie, že teda ak sa od tohto odosobníme, tak dám vedieť, rozhodnem sa. Takže dneska sa neviem rozhodnúť a dneska to nevyťahneš zo mňa, aby som dal takýto prísľub. Je tam veľa faktorov, ktoré toto ovplyvňujú. Hej. Nebránim sa žiadnemu rozhodnutiu. No, že či si v podstate tak sklamaný z toho výsledku, že teda už zanevral, už teda áno, Žarnovičania nemajú o mňa záujem, tak ja nebudem, alebo opačne ťa to naštartovalo v tomto zmysle? Mňa nenaštartuje volebný výsledok. Nie som ani sklamaný, ani ma nebude štartovať takýto volebný výsledok. Ja to berem, je to súčasť tvojho života. Hej, a ži tento svoj život. Pokiaľ to nebude mať napísané a pokiaľ mi to súdičky nedali do života, tak nepresvedčím obyvateľov. A pokiaľ mi to súdičky dali, tak jeden rok ich presvedčím a tie voľby vyhrám. Hej. Berem to tak voľne. Nemusím. Ja som chcel. Jasne. Tak prejdime na tvoj obvod. V podstate sme ani nepovedali, čo je to za obvod. Teda povedzme pre ostatných, tvoji pravdepodobne ťa poznajú, ale pre tú širokú verejnosť, teda za aký obvod si a teda hlavne, kde to je, aká oblasť Žarnovice. Časť sídliska Žarnovice, po väčšine ulica Fraňa Krála, na volebný obvod číslo 5. A poznajú všetci asi volebný obvod číslo 5, lebo volebné obvody sa tu nemenili už posledných, neviem, 6 rokov alebo 6. Áno, ale sme nepovedali, volebných, že za ktorý obvod si vlastne kandidovala. Volebný teda obvod číslo 5 a je to zväčša časť sídliska, časť rodinných domov, v ktorom bývam a je to vlastne ulica Fraňa Krála. Aké problémy sú tam, teda v tvojom obvode, s čím ťa bežne alebo neštandardne aj ľudia teda zastavujú alebo teda interpelujú, že by si mal niečo v nejakom zmysle? Dneska možno, že ich trápi aj chodník k domu smutku na sídlisku. Uh-huh. Je to jediná prístupová cesta, ktorá z toho sídliska prechádza k domu smutku. To ma občania požiadali, pokiaľ by bolo vhodné. Potom aj také menšie veci a menšie srandy, ako je vysielanie mestského rozhlasu na sídlisku, keby sa presunula. Ja som to už načrtol a verím, že budem úspešný, aby sa hodina vysielania posunula ďalej. Všeobecne bezpečnosť detí pri vstupe do školy, hlavne v ranných hodinách. A riešenie tohto problému bude dosť náročné, pretože tá hustota tej premávky, či už peších chodcov, či už automobilov, a ktoré dovážajú deti, je dosť v určitej minúte, v určitých chvíľach dosť hustá. Neviem si presto, ako to vyriešiť, ale sú na to možnosti nejaké, takže budeme ich hľadať. To ľudí, dajme tomu, trápi. A všeobecne podpora kultúrneho života a komunitného života v Žarnovici. To som sa dozvedel ako človek, že aj toto chýba napríklad ľuďom. A o tom sa môžeme potom debatovať ďalej. Hej? Pokiaľ budeme mať vytvorené nejaké možnosti, tak budeme hľadať a podporať aj tento kultúrny a komunitný život v samotnom meste. Nie len vo volebnom obvode. Ja som si povedal, že nebudem len volebný obvod zastupovať, ako náhle ma osloví poslanec a už sa aj tak stalo z inej lokality. Není problém, nie je problém, ja to budem potom interpelovať alebo budem vystupovať na mestskom zastupiteľstve alebo to riešiť s dotknutými vedúcimi jednotlivých úsekov. Ale keďže teda si manažér a ekonom a tak ďalej, pravdepodobne pôjdeš viac, myslím všeobecne teraz, nielen v tomto volebnom obvode, v tom zastupiteľstve alebo teda v meste, po tých ekonomických záležitostiach, predpokladám. Nie je problém ako ísť ani po tejto záležitosti, ale máme finančnú komisiu, ktorá by mala dávať stanoviská k problematike, ktoré sa týkajú k ekonomike alebo k rozpočtu mesta. Konkrétne, ja som už navrhol aj na včerajšom pracovnom stretnutí poslancov, aby tento problém riešila finančná komisia. Ale tu tieto úlohy môže zadávať, alebo mala by zadávať primátorka nášho mesta, ktoré budú riešiť komisie. Nebránim sa pracovať alebo spolupracovať v tejto oblasti a nebránim sa otvárať detaily jednotlivej problematiky. Strašne ma hnevalo, že sme hneď prvé zastupiteľstvo, okrem teda po úvodnom zastupiteľstve, sme mali prvé pracovné zastupiteľstvo, kde sme museli upravovať poplatky a dane v meste. A tento rok to išlo hodne vysoko. A ja sa tomu nebránim, ja tomu všetkému rozumiem, len mali by sme si nájsť priestor, že my to dokážeme vysvetliť obyvateľom, aby to pochopili, prečo to je. A keď už vyššie,
tak očakávajme aj vyššie nároky za tieto poplatky. Čiže tu sa otvára taká moja druhá oblasť, som tomu ktorú budem... porozumel v tejto chvíli. Vy ste ako poslanci, teraz sa sťažuješ na čas, že ste nebol taký veľký priestor, alebo že ste to neodkomunikovali vopred s tými obyvateľmi, alebo tam na tom zastupiteľstve, že ste to nevysvetlili? My sme sa snažili aj na pracovnom zastupiteľstve, my sme sa snažili aj na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva tejto problematike venovať, ale pokiaľ chceme riešiť napríklad poplatok za komunálny odpad, nedá sa to v tejto chvíli za jeden mesiac tak rozobrať, aby sme boli presvedčení, že naozaj je nutné tento poplatok zvýšiť. Ja pracujem s informáciou, že mesto Žarnovica vyprodukuje takéto množstvo odpadu, až som z toho prekvapený, prečo vyprodukuje takéto množstvo odpadu. Takže budem sa spýtovať, ako kontrolujeme toto množstvo odpadu. Hej. Kde sa napríklad to vozidlo váži, keď je prázdne na zber, kde sa váži, keď je hotové so zberom. A tak ďalej, aby sme vedeli rozpýtovať z týchto informácií, ktoré máme. Povedať si, že budeme otvárať nový systém platenia komunálneho odpadu za kilogram alebo za tónu, ktorú odoberieme od človeka, to je pekné, ale sú to dosť veľké a náročné investície, ale zatiaľ to nemáme. Tak rozoberme si aspoň dnešné náklady, ktoré máme, a skontrolujme si a presvedčme sa, že sú správne tie náklady. Lebo ja nemôžem a nepochopím, prečo Žarnovica toľko veľa komunálneho odpadu vyprodukuje, viac možno ako niektoré iné mestá. Na to všetko som sa z iného volebného obvodu dozvedel, že vidia podnikateľské subjekty nosiť odpad do spoločných nádob tu na sídlisku. Ja som to nevidel, počul som o tom, budem sa teda spýtovať, či majú všetky podnikateľské subjekty na území mesta Žarnovice prihlásený zber komunálneho odpadu, akú nádobu majú prihlásenú a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko sú spojené veci, ktoré treba pochopiť, preskúmať, a nedajú sa spraviť tak v krátkej dobe, ako sme mali my na to pred koncom kalendárneho roku, kde sa muselo stihnúť jedno ustanovujúce zastupiteľstvo a jedno riadne mestské zastupiteľstvo. Čiže toto vlastne ťa trápilo. Takže, no, ale tak bolo to nutné. Ale k tomu sa odvíjajú ďalšie potom poplatky, ďalšie dane, ktorým sa zaťaží obyvateľ mesta. Nie len tento jeden poplatok. A v celkovom pohľade na toho obyvateľa je to potom už zaujímavá čiastka, ktorou zaťažíme rozpočet každej rodiny v meste. Dobre. No, dneska som nechcel ísť až takto do hĺbky, že by sme tu nejaké konkrétnosti rozoberali. Ja myslím, že pre túto chvíľu na také tvoje predstavenie kvázi úvodné, aj keď si teda staronový poslanec, tak by to možno stačilo. A ja budem veľmi rád, keď aj do budúcna príjmeš moje pozvanie na nejakú, ale už potom konkrétnejšiu tému. Takže pre túto chvíľu ja ti ďakujem za tvoje predstavenie a za tvoju návštevu. Ďakujem pekne za pozvanie. Verím, že som aspoň šťastie objasnil moje smerovanie, ktoré chcem dosiahnuť. Budem otvorený k ľuďom, budem otvorený ku všetkým, ktorí chcú a budú pracovať pre mesto Žarnovica. Podporím každú dobrú činnosť, ktorá sa objaví, ale nečakajte, že nahradím prácu niektorých ľudí. Takže ešte ďakujem pekne a všetkým prajem plno zdravia v živote.